Uvažujete nad poistením? Ponúkame komplexné poistenie podnikateľov, fyzických osôb, poistenie miest a obcí nielen štandardnými poistnými produktami. Uzatvorením poistnej zmluvy alebo prevodom vašich existujúcich poistných zmluv do našej správy sa stávate naším klientom, čím získavate prístup ku komplexným službám, ktoré zahŕňajú riešenie a likvidáciu prípadných poistných udalostí, správu existujúcich poistných zmluv a individuálne poradenstvo v oblasti poistenia. A prečo sa obrátiť práve na nás? U nás máte ponuky produktu z viacerých poisťovní na jednom mieste, čo vám umožní ľahší výber poistenia. Taktiež vám ponúkame okamžité uzatvorenie vybranej poistnej zmluvy. Uzatvorením akejkoľvek zmluvy sa stávate našim klientom so všetkými dostupnými službami. Komplexné poistenie podnikateľov nie len štandardnými poistnými produktami, ale aj špeciálne poistenie, ako je poistenie kybernetických rizík, profesné poistenia zodpovednosti a tak ďalej. V prípade spolupráce sa naša spoločnosť zameriava najmä na optimalizáciu poistenia z hľadiska pokrytia rizík, ktoré sú pre každého klienta nastavené individuálne tak, aby v prípade poistnej udalosti boli zabezpečené finančné prostriedky na znovuobnovenie prevádzky, opravy vozidla a podobne. Máte záujem o poistenie? Zavolajte nám alebo napíšte ešte dnes a presvedčte sa o našich kvalitných službách. Taktiež navštívte našu webovú stránku, kde sa dozviete viac informácií. Tešíme sa na vás.